Dobrý deň, ja vás vítam pri žrebovaní prelinacích súťaží kategórie žien a mužov pre súťažný ročník 2014-15, ktorý sa rozhodne o postupujúcich do extraligy mužov a žien pre ročník 2015-16. Budeme žrebovať v podstate 4 turnaje, 2 mužské, 2 ženské. Požiadal som súťažného komisára pána Igora Šimpla, aby previedol žrebovanie, čiže môžeme ísť hneď na prvý turnaj, prelinací turnaj kategórii žien. Prvý turnaj sa uskutoční v Prešove v termíne 10. až 12.4. Hodíme do osúdia 5 družstiev, ktoré si vybojovali alebo na základe umiestnenia majú právo účasti. Takže je to SVK, DDK, LED, Senica. Ako prvý, to je 9. miesto Extraligy. 10. miesto VK Elba Prešov, pardon, DZS Dobre zo Slovenska Prešov je 10. z Extraligy. Víťaz východu VK Elba Prešov. Víťaz západu Tami STU Bratislava ponovom. A víťaz z oblasti stredu Slavia TU Zvolen. A budeme im žrebovať čísla, s ktorými budú štartovať v turnaji číslo 1, teda v Prešove. Takže číslo 1 bude mať družstvo. To ukázať na ňo. Tami, číslo 1 má Tami, Bratislava. Dobre. Číslo 2 bude mať... Dobre zo Slovenska Prešov. DZS Prešov. Číslo 3 vyžrebujeme komu? Slavia Zvolen. Zvolen. Číslo 4 bude mať kto? Elba Prešov. Elba Prešov. A číslo 5 by mala Senica. A je tam. Dobre. Vyžrebujeme hneď druhý turnaj, poprosím te druhé listky. Druhý turnaj prelinacej súťaže žien, ktorý sa uskutoční v termíne 17. až 19.4. v Senici, takže môžeme znova všetkých 5 hodiť do pohára a vyžrebujeme čísla, podľa ktorých nastúpia v druhom turnaji. Ja pripomínam, že rozpis bude, a teda už aj termínový rozpis, aj poradie zápasov bolo pod číslami poslané družstva. Dneska všetky zainteresované družstva obdržia ešte rozpis zápasov aj s konkrétnymi titulmi. Tak, to aj si to poslal. Áno. Takže číslo 1 pre prelinací turnaj číslo 2 v kategórii žien. Číslo 1 bude mať v Senici kto? Dobre zo Slovenska Prešov. DZS Prešov. Číslo 2 bude mať v Senici družstvo Elba Prešov. Elba Prešov. Číslo 3 bude mať v Senici na turnaj Senica. Senca. Číslo 4 bude mať Zvolen. Zvolen. A číslo 5 by mi malo ísť na Tami Bratislava, ak sme dobre. Tami Bratislava. Tami Bratislava. Dobre, môžeme pripraviť druhú časť. Takže to sú ženy a mužov zvlášť.